Razer sa poslednú dobu dosť snažil a vydal niekoľko fakt dobrých herných myšiek. No a keďže je Dedadder séria ich pravdepodobne najpopulárnejšia, pridali do nej ešte jeden najnovší kúsok a tým je Dedadder V3 Hyperspeed. Označenie Hyperspeed sa celú dobu spája s ich produktami, ktoré sú na baterky. Avšak v tomto prípade to tak vôbec nie je a teda ja neviem, prečo ju tak Razer označil. Samozrejme, vôbec sa nesťažujem, ale Dedadder V3 Hyperspeed je klasická bezdrôtová myška s integrovanou baterkou a USB-C portom na nabíjanie. Označenia by si teda jednoznačne mal Razer dať do poriadku, ale čo sa týka samotného produktu tej myšky, tak tá je naozaj parádna. Balenie je jednoduché, iba myš, kábel, dongle a receiver, žiadny grip tape, no táto Hyperspeed dostala ten ich novší, viac grippy coating, ktorý mala aj drôtová Dedadder V3 a Viper V3 Pro. Je veľmi jemný, príjemný na dotyk a keď si s ňou pár hodín zahráte, tak ostane veľmi grippy. Nemal som žiadny problém udržať ju v ruke a čo sa týka gripov, úplne v pohodičke sa dá palm gripnúť, claw gripnúť a aj fingertip gripnúť. Aj keď toto neviem, prečo by ste robili. Ak ju porovnám s V3 Pro, je taká o niečo menšia, takže sa dá povedať, že je to taká menšia ergo myška, ale mne to teda nadmieru vyhovuje. Je pravda, že V3 aj V3 Pro som mal veľmi rád, ale s mojou rukou 19,5x11 cm bola aj na mňa trošičku veľká na klo. Teraz sa ale tento problém absolútne stratil a ja si to strašne užívam. Switche sú tu už známe optické Gen 3, nie sú pocitovo absolútna topka, no ja som s nimi nikdy problém nemal. Majú dobrý tensioning, sú ľahko spamovateľné, majú len minimálny pre- a post-travel. Musím tu ale spomenúť, že na tom mojom kúsku boli tie tlačidlá trošku také voľnejšie, hlavne pravé tlačidlo. Počas hrania som to nejak nevnímal, ale aj tak dúfam, že je to problém len toho môjho špecifického kúsku. Poďme ale ďalej na koliesko, to je veľmi príjemné, dobre odkrokované a pocitovo identické s mojou Viper V3 Pro. Čo sa týka klikania, tam je tiež tak akurát. Bočné tlačidlá sú parádne, žiadny pre, ale len minimálny post-travel, veľmi ľahko spamovateľné a ľahko klikateľné. Na spodku takéto power lomeno DPI tlačidlo, malý priečinok na receiver a skatey. Môžete vidieť, že na rozdiel od pôvodnej V3 tu máme dve väčšie plôžky, vďaka tomu má myš o niečo väčší odpor, no celkovo musím povedať, že sa s nimi myš používala výborne a glidovali bez problémov. Celá tá myš proste pôsobí, ako by Razer vyriešil všetko, čo nebolo parádne na predošlých verziách a vydal to vo forme tejto Hyperspeed. Hranie na nej bola pecka, všetko fungovalo presne tak, ako malo, žiadne problémy so signálom, žiadne problémy s gripom, vôbec nič a osobne musím povedať, že sa mi fakt páči, že nie je na baterky, pretože tých 55 gramov jej výborne svedčí. No a aj napriek tomu, že tá myška príde v balení len s 1000 Hz receiverom, stále máte možnosť dokúpiť si Hyperpolling dongle, ktorý vám dovolí ísť až do 8000 Hz. Ale ešte jedna zaujímavosť, ktorú som si všimol na webe je, že pre Hyperspeed uvádzajú vyšší battery life ako u Dedadder V3 Pro alebo aj Viper V3 Pro. Celkovo sa na tejto Hyperspeed tak veľa nezmenilo. No tie zmeny sú za mňa dostatočné na to, že ak vám nevadí to menšie telo, tak za tých 120 € je to podľa mňa vylepšená verzia Pro. Povedzte mi ale vy, čo si o nej myslíte. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like a subscribe. Tu máte ďalšie video, no a my sa vidíme zase ďalší piatok. Čaute.